Predstavujem vám rodinný dom typ Beta. Je to stredne veľký rodinný dom, postavený na základovej doske 9,30 x 11,4 m, čiže zastávaná plocha 105 m štvorcových, podlahová užitná plocha 86 m. Obvykle sa tento dom stáva v variante 3 alebo 4 izieb. Na tomto obrázku vidíte variantu 3 izieb, čiže zádverie, detská izba, samostatné WC, kúpeľňa, ktorá je aj pračka, šatník, komora, kuchynská časť, obývačka a jedálenská časť sú prepojené a samostatná spálňa. Východ na terasu priamo z kuchynskej časti. Takto môže byť tento dom zariadený. V tejto variante nie je východ na terasu. Jedna z realizovaných stavieb tesne pred dokončením. Už dokončená stavba. Na streche vidíte svetlovody. Takto vypadá kúpeľňa. Vidíte, že je dostatočne veľká. Obývacia časť, jedálenská a kuchynská sú prepojené. Krbové kachle Regency o výkone 9 kW úplne postačujú na vykúriavanie tohto rodinného domu. Trojizbová varianta, komora, šatník, výstup na terasu. Štvorizbová varianta má miesto komory a šatníka detskú izbu a môže mať eventuálny výstup na terasu priamo z obývacej časti. Vzájomne vymenená obývacia časť so spálňou a otočené krbové kachle, výstup priamo na terasu. Varianta s garážou. Ďalšia varianta so samostatnou kuchyňou s výstupom na prestrešenú terasu a s garážou. Ďalšia úprava tohto rodinného domu je dvojpodlažná. To znamená, že tento dom je možné realizovať aj ako dvojpodlažný. Dole sú tri izby, obývačka prepojená s kuchyňou plus detská izba plus spálňa, samostatné WC a ďalšie WC je kúpeľni, je tam aj sprcha, vaňa, pračka, umývadlo, má zádverie. Krb, východ do poschodia, na poschodí je kompletné sociálne zariadenie so sprchou a tri izby. Varianta na zväčšenej základovej doske, čiže 10x12,90, to znamená 129 m štvorcových zastavaná plocha. Je to štvorizbová varianta, veľký obývací priestor s jedálňou, kuchyňa, komora, výstup priamo na terasu, samostatné WC, kúpeľka. V ľavom rohu vidíte technickú miestnosť, všetky domy majú technickú miestnosť na odkladanie drobného náradia na umiestnenie kotla. Ďakujem, že ste sa zoznámili s